Ľudia, volám sa Jutri a dneska budeme hrať hororová hra, ktorá sa volá It. Takže toto je ten clown, je Pennywise. Takže dajte like a odber a uvidíte, jak budem hrať toto hororová hra. Takže ideme na to. Search for keys, clues and whatever do you find to hunt down Pennywise, the dance clown. Takže tam je lopata. Však zober. Click boxes view inside. Čo je tam? Toto. Tu je baterka. Tu je čo? Trezor. This box is ale to, že toto je zatvorené. A tu je kód. Tu je čo? Nič. Nemôžem tam stlačiť fotku. Takže našiel som toto. Nejaká tá hlava tam. Našiel som ľudia. Nejaký clown tam Pennywise. Fotku. Vidím tam nejaká ľudia, tam clown Pennywise. Nie, tam ukazuje číslo, kód 1827. Je tu, nie? Áno, takže 1827. Čo? 1, 2, 8, 7. Sakra, jak to je kód? 1827. Takže 1827. Čo nefunguje? 1, 8, 2, 7. Našiel som hlavu, ľudia. Takže. Tu dáme, myslím, že tu dáme do hlínu. Tak. Musím najprv lopatu, tak. Á, tak to funguje, ľudia. Takže počujem. Vidím tam balón. Musím. Mám kľúč. Dobre. Tu je nejaká box. Sakra, škoda. Našiel som kameru. Not scary at all. Under development. Čo vyberiem? Myslím, že vyberiem not scary at all. Takže. Ty kokos, to čo je? Use the white keys to look. When you're looking out red, click the drain, literally the slider open and escape. When the creatures come too close, use your lighter to warn them away. 3, 2, 1, ideme na to. Where you going? They'll see you leave. Drž hubu. Aha, musím toto otvoriť, nie? Chill. Nie. Rýchlo, rýchlo. Vypani. Nie. 2 prišli. Ty kokos. Nie. Nie. Ja zomrem, ľudia. Prepáčte. Vyhrať. Where you going? They'll see you leave. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Rýchlo. To je veľmi strašidelná hra. Rýchlo, rýchlo. Kokos. Jak si kokotinu.
Rýchlo. Dobre, neprišli. Rýchlo otvoríme toto hore. Nikto neprišiel. Rýchlo. Jak to môžem vyhrať, ľudia? Ty koľko, jak to musím to vyhrať? Where you going? Pennywise. They'll see you leave. Rýchlo, ja chcem už to vyhrať. Dobre, nebuď tu, prosím. Dobre, vypaníte, kokotina. Dobre, musím ešte raz. Jo, nemôžem to vyhrať, ľudia. Where you going? Ja to musím They'll vyhrať. see you leave. Rýchlo. Vypaníte. Tie Rýchlo. Rýchlo. Rýchlo, otvoríme toto. Dobre. Rýchlo. Ja si to vyhrám, ľudia. Môj infarkt, ľudia, moje srdce. To vyhrá, ľudia. Je to ťažká hra. Bože. Rýchlo. Tu veľa text, ľudia, tu máme, ale tu musíme dať pozor. Ako zomrieť in this level. Entity interpreting, continuously look back on the painting on the wall behind you. Prevent the creature inside from coming closer. You might be spotted, pet it. If it comes too close, it will kill you. Hide and seek with the clown. If you leave the gray garage, the Pennywise is absent from the project, you may get inside it and kill you. Ľudia, to clown už bude tu, Pennywise. Dobre. Kokos. Čo to, obrazok nejaký? Ale musím aj tam vidieť, nie? Keď tam vidíš. Niekto je tam? Dobre. Vypaniť. Keď myslíš, že tam bude červený balón, tam musím to otvoriť garáž. Čo? Fuj. Ja sa bojím, ľudia, vážne. To nie. Nikto tam. Dobre, rýchlo. Musím to vyhrať už. Dobre, nikto tam. Moje srdce, ľudia. Rýchlo. O! Koko. Nie. Ja nevidím jumpscare, ja to nevidím jumpscare. Dobre, nikto tam. Tam dom len. Nikto. Dobre. Dobre. Pre vypani. Kokos, otvor, tam krv. Dobre,
nikto. Dobre, čo tam? Nie! Čak... Sakra, toto kokotina myška. Červený balón. Ja nevidím. Nie. Dobre, ja otvorím toto. Dobre, nikto tam. Dobre. Dobre, nikto tam. Tak kedy to budem už vyhrať? Dobre, nič tam. Sakra. Červený krv. Ty kokos, on je všade, ten klaun. Ja tam dač vidím na obrázok, ľudia. Vypadni, kokos. Ja nevidím. Ľudia, to je už ťažká hra. To tam. Krv. Ľudia, vyhrali sme. Vyhrali sme, takže ľudia, dajte like a odber a ďalšie video bude hororová hra, dajte 20 lajkov a bude ešte ďalšia hororová hra, takže majte sa ľudia.